S ďalším hosťom sa vyberieme na cesty, aj keď teda iba cez rozprávanie. V našom štúdiu už sedí Mišo Gaj. Mišo, vítaj. Ahojte, dobrý deň. No, ja musím hneď na úvod povedať, že ty si veľmi všestranný človek. Tí, ktorí sa nepoznajú, tak poviem, že sa venuješ architektúre, hráš v kapele Traj a okrem toho si sprievodca v cestovnej kancelárii Bubo, no a tým pádom veľa cestuje. Tak čo ťa z týchto aktivít najviac baví? No, najviac ma baví to cestovanie asi, lebo to mi dáva najväčší rozhľad a dokážem si preniesť vplyvy zo sveta aj do architektúry. A dnes je to v tej architektúre na Slovensku trošku ťažšie a tým, že mám dve takéto profesie a viem sa sám zamestnať v jednej a v druhej, tak je to fajn. Tak to cestovanie asi teda hlavne. Miša, spomenieš si vlastne ešte na ten začiatok, že čo ťa vlastne k takému profesionálnemu cestovaniu priviedlo? No, na ten začiatok ja neviem zabudnúť, lebo samého ma to prekvapilo, ako som jednoducho zareagoval. A s kamarátom sme chceli ísť do Londýna a šetrili sme všetky peniaze po brigádach na vysokej škole a na druhý deň, keď sme to išli vyplatiť, tak sme našli taký malý plagátik, že Španielsko, Portugalsko za 5990 korún. Tak sme sa tú ranu vykašľali na Londýn a išli sme na tento zájazd s kamarátom, ktorý trval nie 6 dní, ako bol Londýn, ale 21. A išli sme do Španielska, Portugalska, trošku Severná Afrika. Začal som tak poznávať svet. No a na druhý rok, keď som sa vracal v skúškovom období zase na internát, tak už vtedy Ľubo Fellner, riaditeľ cestovky, ešte na starom Žiguláku, môžem povedať, rozdával také malé letáčiky A5-kové a tak sme sa dali do reči, spoznal ma, ja som ho poznal, lebo sme mali také pekné prvé stretnutie u neho doma ešte a som ma pýtal, že či by som nechcel robiť pre nich sprievodcu a neviem, či niečo sa vo mne zlomilo a povedal som hneď, že jasné, že prečo nie. A on hovorí, dobre, tak za 2 dní ideš. Odtedy to robím. Koľko to je už rokov? No, Bubo začalo fungovať v 93. a ja som s Bubom od 95. Takže to bude pomaly 20 rokov. Takže budúci rok výročie. Trošku preskočím moje pripravené otázky, lebo chcela som sa opýtať, aký je rozdiel v cestovaní súkromne a keď sprevádzaš klientov? No, všetci si predstavíte a viete predstaviť, že je to veľký rozdiel, ale môžem povedať, že keď je dobrá skupina na ceste, tak je to niekedy lepšie ako cestovať s priateľmi, ktorých poznáte, lebo vznikajú úplne iné situácie, musíte reagovať ináč. A ja ako sprievodca musím byť ešte v tej partii zodpovedný a musím partiu stmeliť a to nie je len tak, že s nich ísť. Ja nie som delegát, aby ste vedeli a nedonesem ľudí na letisko, na hotel a dosť. Ja som s ľuďmi a my všetci bubáci tak 24 hodín denne sme s tými ľuďmi, takže sa vytvorí taká rodinná atmosféra a tými skúsenosťami po chvíľke ja už viem s nimi pracovať ako s rodinou, ako so známymi a je to strašne fajn, takže ja si to viem užiť aj tak, keď idem s ľuďmi. Samozrejme mám menej takých ciest, keď môžem ísť sám, lebo mám rodinu, potom sa venujem rodine a je to niečo iné. Mám také svoje cestičky, keď idem sám niekde, ale to zoberiem radšej fujaru a idem si zapískať niekde sám. A som sám vtedy. Skvelé. No a čo tá transsibírska magistrála? Pretože my sme si povedali, že budeme sa baviť dnes hlavne o tejto tvojej ceste, ktorú si prešiel z Moskvy do Pekingu. Bola to súkromná alebo pracovná cesta? No, to bola pracovná cesta, ale môžem povedať, že stále sa táto cesta dá zaradiť ako súkromnú cestu, lebo ľudia si nevedia predstaviť, že vo vlaku stráviť, ja neviem, 7 dní, transsibírska magistrála z Čeliabinska do Vladivostoku trvá 7 dní ide vlak. No a my strávime vo vlaku z tých 14 dní, čo je zájazd nejakých možno 7. A ľudia si myslia, že to musí byť riadna ponorka. No, ponorka to nie je, sú tam nádherné situácie, ktoré sa dajú každá stanica, na ktorej tento vlak zastaví, ponúka úplne iné zážitky. Niekde dojdú tietušky s pelmenmi, niekde donesú kaviár, jahody, niekde nedonesú nič. A je to taká cesta prekvapivá a nie je to cesta taká klasická, že ľudia si zažijú normálnu dovolenku, že idem k moru, idem si oddychnúť. To je taký reset, by som povedal. A na tú cestu idú ľudia, ktorí to chcú zažiť, ktorí to chcú prejsť. A bol to kedysi aj môj sen a posledné roky sa mi plní. Teraz túto cestu odlietam akurát v pondelok. Zase letím do Moskvy a idem 2-krát po sebe. Mal by som ísť 3-krát, len potom ma zase žiadajú na inú destináciu a tak, no. Keď si o tom teraz tak hovoril, tak vlastne máme si to my, čo sme to nikdy neabsolvovali, predstaviť, ako keby ten vlak bol vlastne ako taká výletná loď?
Že zastaví, výletný vlak zastaví v stanici a máte voľno? Výborná otázka. Veľa ľudí kladie túto otázku, ale to by som si potom vybral Orient Express. A Orient Express jazdí z 3 európskych miest. No a základná palubenka tam stojí 7 000 eur. Áno. No a tam sa potom pije šampanské z kryštálu, papká sa kaviar lžicami a jedia sa výborné rybičky. S bielými rukavičkami vás pekne, v bielých rukavičkách vás čašníci obsluhujú. Ale to je iná vec. Ale ani ten vlak nestojí zase, že tu stojí 2 dní, 3 dní. My chodíme pravidelnou linkou a o to je to dobrodružnejšie. Ideme normálnym vlakom, Rossiou, volá sa Rassia 2. A odchádza sa z Jaroslavského vokzálu, ako každý iný vlak odchádza, akurát chodí každý druhý deň a je potrebné na ňo nasadnúť, aby sme sa prepravili. No a keď ideme po ceste, tak každý si musí strážiť to, či zo stanice na ten vlak nastúpi alebo nie. Ten vlak nečaká jednoducho, to je pravidelná linka a to je to také, nehovorím, že adrenalinovejšie, ale ľudia, ktorí teraz cestujú viac menej autami, tak vlak už vynechali možno niekoľko rokov z dopravných prostriedkov a je to fantastický zážitok, lebo ten vlak vás učí čika v noci. Pospíte si lepšie ako predtým celé roky. Jasne. A treba proste ten itinerár, ktorý normálne ruské železné drogy dajú, tak ten treba dodržať. No a v súvislosti s tým už sa ti stalo, že nejaký pasažier neprišiel včas a zostal v tej stanici? Mne nie. Mne sa to nestalo, ani našim klientom sa to nestalo, ale poznáme ľudí, dokonca na našej ceste som zažil 2 Holanďanov, ktorí nenastúpili. Boli blúdni Holanďania. A doslova, a batožina bola vo vlaku. Fúha. No, takže na najbližšej zastávke im to vyložili a už to potom nejak zmanéžovali. Keby si mal odporúčiť Transsibírskú magistrálu, tak prečo? Čo sú také, asi sa to nedá ani v jednej vete alebo v pár vetách povedať, že čo sú také tie najväčšie ťaháky tej cesty. Ale skús. Ja viem veľmi dobre, čo tá cesta obnáša a čo je na nej pekné. Ja tam tým, že pracujem s ľuďmi a že ich sprevádzam, vidím, ako tí ľudia sami prichádzajú na to, akí sú vo svojom vnútri. Ten vlak im proste vytvorí akýsi menší priestor, ako majú na dovolenke a častokrát sú v tom kúpe sami so sebou, hej, aj keď v kúpe sú 4 ľudia normálne. A potom ten človek začne riešiť úplne iné problémy ako na dovolenke v Chorvátsku alebo niekde inde. A títo ľudia začínajú prichádzať na to, akí naozaj sú, s čím musia vnútorne bojovať. Mnohí z nich si vyriešia svoje problémy, nájdu priateľov, vedia prekonávať svoje hranice, svoje limity. A v tomto je tá cesta úžasná, lebo tí ľudia naozaj posúvajú svoj horizont poznania, či je to v jedle, či je to v kultúre, či je to v dobrých, ale aj negatívnych zážitkoch, v momentoch podriadenia sa, keď napríklad prídeme na mongolsko-čínsku hranicu, tak tam vlak môže stáť 4, môže tam stáť 8 hodín a keď otvoríte okno, tak vám to nalietajú komáre a muchy a keď ho neotvoríte, tak sa potíte tak, že to ide až do ponožiek, lebo klíma nejde. No a teraz začnú rôzne problémy. To len tak akože vypichujem, že začnú naši kričať, až ak nech zapnú klímu, ale tak potom prídu na to, že práve aj nejakí švajčiari alebo tí, ktorí cestujú tým vlakom, majú ten istý problém a vtedy sa stávame všetci inostranci normálne druhom, že ľudia. Jasne. A je to veľmi pekná cesta. Ten človek, keď vystúpi v Pekingu, tak môžem povedať, že bude trošku zmenený. No, pije sa tam hrozne veľa vodky, kto chce. A aj takým spôsobom mal som ľudí, ktorí sa ma v Pekingu opýtali, Mišo, a keď pojeme na ten vlak. Hej. Ale je to cesta, ktorá človeka posunie o level vyššie toho svojho vnútorného poznania. Takže je to aj taká psychológia vlastne. Neskutočná psychológia. To je, by som povedal, že duševná očista. Duševná očista pre tých ľudí. A chodia s nami lekári, chodia s nami psychológovia, zubári, spisovatelia, poľnohospodári, ľudia z vyšších spoločenských kruhov a sedíme spolu v jednom kupe a rozprávame sa o veciach totálne ľudských a je jedno, lebo prvé 4 dni, keď sa nasadne v Jaroslavskom vokzále na vlak do vagóna, tak ideme do Irkutska
To je vlastne pomaličky také hraničné mesto pri Bajkalskom jazere, už je to cesta do Mongolska. No a vidíte vlastne prvé 4 dni iba zelenú farbu, tráva, briesky. Pomaly sa rozpúšťa sneh, niekde ešte z fľačky snehu vidíte v tej ruskej tajge a ďalej Krásnojar, Novosibirsk na Sibíri. Je to taká mokrať a keď dojdete do Bajkalu, už je práve roztopený. No, má stále 4 stupne, my sa v ňom kúpeme. No a už tá otupnosť po tých 4 dňoch vlastne trošku prejde, ale tie prvé 4 dni sú veľmi družné, lebo ľudia si vypijú tej vodky, rozviaže sa jazyk, tie problémy tej začiatočné, není tu sprcha a tu nejde kávovár a dežurná nám nedala toto a toto, nedali ste jej vodku a tak ďalej. Tak to sa zrazu tak tam v jednom dni celé roztopí ako ten sneh. A potom začína tá cesta. To je super. A na základe všetkého tohto, čo si povedal doteraz, odporúčaš takúto cestu napríklad párom? Vrele odporúčam. Fakt? Vrele. Adena vo vlaku nebudú mať taký intim, čo? Budú musieť riešiť iné veci, lebo v kúpe budú s ďalšími 2 ľuďmi. Budú si možno inak liesť na nervy, jak sa povie, jak si ležú, dajme tomu, doma, keď žijú spolu dlhšie, ale v tom dobrom slova zmysle. A takým mladomanželom sa to dá tiež odporučiť. Prečo nie? Je to cesta, ktorá ich stmelí, alebo môže aj rozdeliť. Skúška ohňom. Skúška ohňom, ale taká veľmi príjemná. Zvládne to každý. Mal som tam 81-ročnú pani, super, ktorá vládala viac ako niektoré 17-ky. Mal som staršieho pána. Ten kolektív je veľmi zmiešaný častokrát od 25 cez 30 až do tých 70 rokov a mnohé manželské páry, čo som tam mal, tak boli takí 60-tníci a cestovali spolu a úplne dobré. Perfektné. Kam sa chystáš najbližšie, si už vlastne povedal, lebo v čase vysielania tejto relácie ty už budeš zase na Transsibírskej magistrále. Tak ale chcela by som sa ťa spýtať to, čo každého cestovateľa sa pýtam. Čo ti dáva to cestovanie? Tak ako pero potrebuje atrament, ja potrebujem to cestovanie, aby som mohol žiť asi. Aby som sám vedel nadýchnuť, ako rozprestrieť naozaj tie svoje krídla poznania. Ľudia sa ma pýtajú však, a keď ideš tam možno aj viackrát do tej destinácie, vždy s inými ľuďmi, vždy iný príbeh sa tam dá zažiť a viem sa veľmi načerpať a aj pre tú moju profesnú stránku architektonickú, aj pre muziku, lebo vidieť vo svete mnoho muzikantských vplyvov hudobných je úplne super a potom sa to dá tak trošku implementovať do tej muziky, niečo ozvláštniť, alebo môžem aj ja priamo v Mongolsku zapískať na našu fujaru, lebo si ju častokrát beriem so sebou. Fakt vybrávaš stále? No, nie veľkú, ale malú, to je taká malá gečka a dá sa. No. Skvelé. A možno práve z toho vyplýva to, že nie ten cieľ je cieľom, ale práve tá cesta je cieľ, aj keď sa opakujú mnohé tie destinácie. Presne tak. Míšo, no ďakujem veľmi pekne. Mohli by sme rozprávať ešte ďalšiu polhodinu a bolo by o čom. Držím palce na všetkých tvojich ďalších cestách aj vo všetkých tých aktivitách, ktorým sa venuješ. Ďakujem pekne. Pozdravujem vás a šťastné cesty aj vám.